Fajn, už som sa stratil. To nie je možné, že neviem nájsť nohavice na cvičenie. Nerozumiem tomu. Bože, kam ich tie dievčatá mohli dať? No tak Mia, upokoj sa. Možno si ich len nechala v škole. Nie, nenechala som ich v škole. Ako sa mám upokojiť? Hnevám sa! Hnevám sa, že mi berú moje veci! Hnevám sa. Ale ja im dám. Vidíte? Vôbec si ma nevšímajú. No tak pomôžte mi. Tie dve si ma nevšímajú. Celý týždeň som bez služobníctva a potom prídem sem. Prosím vás, pomôžte mi. Kde ste? A čo, ak sú niekde tu? Poďte sem. Tu je kancelária tvojho otca? Nie, tá je dole. Poďme ho pozdraviť. Nie. Ale tvoj otec je taký fešák. Celina, ten otec, ktorý svoju dceru nechá bez kreditiek, si nezaslúži byť pozdravený. A nesmej sa. Pomôžete mi nájsť tie nohavice? Aké boli farby? To nie je možné, Mia, spomeň si, kam si ich dala. Tu sme už raz boli. Bože môj, čo tu robíme? Viem, že boli v mojej izbe. Mali by byť v mojej izbe, musia tam byť. Dobrý deň. No? Korektnosť pána Colucciho. Pozrime sa. Celina, už prestaň jesť a poď s nami cvičiť. Raz, dva, tri a dozadu. Raz, dva. Despierto, me dices lo siento, con una lágrima derramas. Me abrazas de hielo, me pides un beso y yo me quedo sin re. Solo espero un momento. Solo dime, no es cierto. Tu je. Beso.
Nemôžem tomu No uveriť. tak, Mia, upokoj sa. Nemôžem, Viko. Ako mi môžu vôbec povedať, že ma nemôže prijať? Je to môj otec. No tak dobre, upokoj sa. Určite sa ešte hnevá kvôli tej oslave. Ak je to tak, nech mi to povie do očí. Áno, konečne, tu je. Ocko? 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 Čo tu robíš? Kradol si však? Mia, počúvaj, nekradol si. Pomoc! No tak nemusíš tak strašne kričať. Mia, prestaň kričať, upokoj sa, počuješ? Ticho! Pomôžte mi, prosím vás, pomôžte mi. Že povedz, že iba snívam. Povedz mi, že tento chlap tu nie je. Prosím ťa, povedz mi to. Čo tu robíš? Od toho večierka som ťa nevidel a chcel som vedieť, ako sa máš. Prepáč, ušla som od hanby. Myslel som si, preto som za tebou prišiel. Naozaj? No, áno. To je Nie, milé. nie, počúvaj ma, never mu, Selina. Prichytila som ho ako zločinca, schovával sa tu. Ale čo? O čom to tu hovoríš? Zločinec? Áno, Ja si zločinec? zločinec. Peter by nikdy neotvoril dvere niekomu ako si ty. Dobre, a ako som sa sem dostal? Ja som a? mu otvoril. Prečo, ocko? Veď som ťa žiadala, aby si ho nepúšťal. Pustil som ho, lebo prišiel za Selinou. Povedal som mu, aby tu na ňu počkal. No tak už si našiel svoju Selinu, nie? Teraz si daj odchod. Mia, Prepáč, ocko, ale neznesiem prítomnosť tohto sedliaka. Dobre vieš, že som na toto veľmi citlivá. Mia! Mia, počkaj! No tak, Mia, veď bolo jasné, že Selina odíde s Miguelom. Ja viem, Ona netancuje, tak prečo ti to vadí? pretože neznesiem, aby dala prednosť tomu sedliakovi. Neznášam ho, rozumieš? Prestaň už myslieť na Miguela. Ja nemyslím na Miguela. Myslím na to, že mi kradne kamarátku. Na to myslím. Dobre? Máš pravdu, poďme cvičiť. Áno. Do toho. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Dole? Ako to bolo s tým? Te encuentro despierto, me dices lo siento con una lágrima derramada. Čo ti je? Oh, Viko. Povedz mi to. Nie, ja už viem, čo ti je. Už to vieš? Áno, je to preto, lebo ti tvoj otec zablokoval všetky karty. Áno. Áno, je to preto, Viko. No tak vidíš, povedala som ti, že ťa dobre poznám. No es cierto. Solo quédate en silencio, 5 minutos, acaríciame un momento. Tak, a teraz už môžeme pokračovať, dobre? Áno, takže zopakujeme to? Áno, znovu a všetko. Čo tam vidíš? Veď tam nikto nie je. Jaj, čo zase otravuješ? No, to je tvoja práca. Čo nevieš, že chlapci sa majú vstup zakázaný? Prišiel som za Selinou. Tá tu teraz nie je. Ale raz sa sem vráti. Býva tu, no nie? Je to jej izba. Ty si sedliak. Vieš, prečo ťa nemôžem zniesť? Prečo? Pretože okrem toho, že si sedliak, si aj hrubý. A ty si rozmaznaná princeznička.